snowstar. Naučil, madam? Minule mi to vysvetloval Maťo Mikonek a ešte niekto. Lebo som sa učila brzdiť a toto je akože jeden zo spôsobov brzdiť. Taký elegantný. Druhý elegantný spôsob, vod. Krásne. Noha za sebou. A tretí hokejisticky neviem ešte. Práve vidíte, po x rokoch začí tak môj kocola ide naspäť. A nejde mi to. A ide! Ideme do McDonaldu. Dobrú chuť! Niečo sa tam už roky nerobil. Tak ideš na to. Ide vidieť.